Čauky, mňa tu máme na Exploited a sme tady pri ďalším predstavení módu. A dneska si povieme... A máme to Herobrine mod. A dneska si povieme, prečo bol holokaust vymyslený. No. Utri to si svoje trvom, pekne ti hovorím. Čaute. Vítame, Ahojte. Čaute. vítame Vás nového videa s názvom. reagujeme. Počkaj, ja čítam, že aké video. Na vaše šialené priznania. Banger. Ideme, vybrala som 17 priznaní s Koľko? jedným bonusom. 17 priznaní s jedným bonusom, ktoré sa týkajú... Čo sa týkajú? No to Vzťahov. viete. Ktoré sa týkajú vzťahov. Ja som tu jediná, co nic netuší, guys, takže... Ona nič nevie, ja som to pripravovala. Nic To bude netuší. prekvapenie. Nenávidím svojho priateľa, ale má veľa peňazí. Myslíte, že asi sú určite dievčatá, ktoré ostanú len kvôli tomu, čo ja viem, Neviem, nevedela by som byť s človekom, ktorý mi... ktorého Lezie na nenávidím. nervy. Tomu je proste mám čo ja Ale má viem. veľa peňazí. Ale ja som také dáchte, čo? Ale aj ja môžem mať veľa No, môžeš ho peňazí. nenávidieť a môžeš byť na jachte celé leto. Kurva. Žijete spolu a on ti vadí. Ale má love. To je Čo hrozné, máš z vieš, toho? že prídeš domov a už ti vadí. No. To je pravda. To To je nezachráni hrozné. ani tie love. Takže naša rada, Rozíca, zarábaj ty veľa love a nájdi si normálneho. 3 mesiace som predstierala, že mám alergiu na mačky, aby som nemusela chodiť k jeho mame. Fú, to až tak zlá? Nie, Ty si povedala, Guys. keby som to ja písala. ja neviem, veď vy ste to písali, ja som zmetená. No dobre, toto ak niekto musí robiť, akože čo ja viem, podľa mňa tie vzťahy, keď si nájde chalan babu a nevychádzajú s mamou, tak podľa mňa by to malo byť jedno, ak on si No rozumie veď ja s tou slabo babou. nežiješ s jeho mamou, chápeš? No Že veď proste to. žiješ s Ale ním, ale... vieš, možno chodíš k nemu, on žije ešte s mamou a chcete spolu tráviť čas a nechcete byť len u teba. Tak asi prežijem, nie? Asi No, hej. ja To asi prežijem, to je proste... A určite by som nerojala, že mám alergiu na mačky, aby som mu povedala dopredu, že A mám potom- zlý vzťah s tvojou mamou, To proste moje vadí mi, proste nečakaj, že prečo? sa s ňou budem baviť. Prečo by si mala klamať? Potom budeš sedieť o 10 rokov mačku, on ti povie nie. Máš alergiu? No. Počas niekoľkoročného vzťahu som mal priateľku v inom meste. Ja poznám chalanov, čo toto robia, že majú aj tie Ja to tiež poznám, no. Proste prečo... Ja iba ľudí, ktorí podvádzajú, no, frajerku, ale že nemajú ďalšiu frajerku. Že majú dve frajerky naraz. No. A čo, s jednou ležíš večer a s druhou píšeš, že láska, teším sa na Neviem si teba. predstaviť, je ako crazy. stíhajú. Počúvaj, keď máš čas ísť na záchod, tak máš čas podvádzať. Ako chodia na dovolenky, alebo... Ide na veľkú. Bože. Akože, ja poznám chalanov, čo nestíhajú jednu frajerku, nie je to ešte 2, 3, 4. Ale Ty chceš nikdy deti? Určite áno. Ja nechcem. Ale ja by som to chcela iba syna. Synom. Ja chcem syna iba. Takého vtipného. Ty už chceš dieťa? Tak ale ja ho asi nebudem A ty? mať. Nechcem. Vôbec? OK. Zrušil som svadbu 3 hodiny pred obradom, lebo som zistil, že ma podvádza s mojim kamarátom. Všetko nachystané, všetci sa tešia z pekného večera, sú tam ľudia pozvaní, Rodina. love sú v tom. Guys, ale predstavte si, že ste na svadbe a proste typek, napríklad toho by som sa fejsbala, vieš, že niekto ťa ide plejnúť. Že si na tej svadbe, ty tam stojíš a typek mi povie, že nie. Ja by som to chcela vidieť. Vidieť a zažiť. Aby si Keď ja kebyže mám mať svadbu a zistím, že môj budúci Manžel manžel ma podjebal, tak to dám jak jak to bývalo vo filmoch, vieš, že normálne to dám na plátno zahrať. Tomu Nech všetci nejak by vidia. som strapnila, niečo by som presne ja, takže tak tu máš. vyfarbila. Get your revenge. Pred všetkými. Toto nerobte. Nechcela so mnou spať, tak som sa spravil do uteráku. Počkaj! Nechcela so mnou spať, tak som sa spravil do uteráku, do ktorého sa utiera vždy po sprche. To je Sofín, to je odo mňa! To tebe sa niekto normálne, že videl Áno. do uteráku. Áno, a ja som sa to dozvedela až potom po nejakom čase, lebo ja som nechcela s chlapcom spať na hoteli, my sme boli. Nechcel som s ním spať. A on sa urobil do uteráku a potom cez pár ľudí, Janka mi to potom povedala, že vieš o tom, že on sa vyhonil do uteráku, ty si tam ráno utierala tvár. Bro, I'm so sorry. Povedz mi, aké boli tvoje pocity, keď si toto Ja zistila? som bola v šoku, že ja som to Napísala si dozvedela mu? 2-3 mesiace, nie. Mala si mu vypiť. To je podľa mňa choré. Ale si predstav, že by sa urobil do utieraku, ona by sa ním utrela. Ja som sa ním aj utrela ráno. Čau si, tatko. Inak to by si mohla otehotnieť.
Keď si tvár utriem? Nie! Čo Tu. asi? Veď, ale to už sú mŕtve spermie, to nie. 3 dní? Aj, to Nie. v pohode potom. Čo? Oni žijú 3 dní. Oni zdechnú? Hneď? Podľa mňa, hej. Ne, počúvaj, o tom je prieskum. Že, počúvaj, Sofia! Do piče! Typci proste dali tú tekutú látku na stôl. Proste počas tých 3 dňoch sa hýbala tá celá tepičina. Môžeš, že som Čiže si žijú. neutrala. No ešte, že, ale to by si musela, podľa mňa, hlboko zájsť. No, to by som si musela oné uterák stakať nuka. To moje, podľa mňa. To nerobíš. Ale nie. A tá Sofia každý večer, no poď sa zroluj sa. Ja si ho obobchám akože cez buchtu a ide krkom tak začistí. Robím si vnútorné čistenie. Po každej našej hádke píšem svojmu ex. Toto keby raz spravil môj chlap. Tak potom to nemalo by byť ex. Tak už by som bola ja jeho ex. To je crazy, toto je crazy. To keď si neviete sami dvaja vydiskutovať. Keby môj frajer napíše ex, kde ma ohovára a nadáva na mňa, že máme Ty hádku kokos. a rozoberá naše súkromie bývalej. Vôbec. Môj priateľ vychováva dieťa, o ktorom si myslí, že je jeho. Nie je. Kam, to by som asi nedokázala spraviť človeku. To môže byť ktorý aký zlý človek, že podje svojho partnera A necháš mu a vychovať to necháš mu dieťa. vychovávať ešte... A ešte si myslí, že je jeho. Nepoviem nič, No. kebyže dobre vyrozprávajú si, on o tom vie, OK, to už je jeho Áno, rozhodnutie. jasné. Ale takto klamať človeka o takýchto veciach, ako sú deti, crazy. Toto by som mala do púd dávala. A buď Dostala never. som šoku. Už len pre to decko by som to neurobila, jak sa musí cítiť to decko, chápe, že potom povie mu maminka, toto actually nie je tvoje tatko, ale budem sa hrať, že je gay. Mal som sen, že som podvádzal svoju partnerku a páčilo sa mi to. To Akože niečo dobre, hovorí podľa mňa podvedomie. viacerí majú sen, nie? Že spia s niekým iným, alebo nejaký sexuálny Napríklad ja som sen, si nie? pri sex predstavovala, že má iný čavo. Ja som Vy ste Počúvajte, to ja som vyrobili. mala, Neviem. ja som mala, že možno raz takýto sen, a to som mala, že som bola v nemocnici a doktor na mňa prišiel. Akože A bola odkedy? si v nemocnici vtedy? Nie, A nebola bol som. pekný A doktor? možno som bola, A bol nepamätám to si. pekný doktor? Bola som asi decko ešte. Ja. Neviem, bolo to divné. Nemávam ja vôbec takéto sny. Ale Nemáš Nemám sexuálne? nestalo sa ti ani to, že si napríklad s niekým spala, že si predstavila niekoho iného? Asi nie. Ty sa priznaj. Čo ja? S tebou, že s tým som si Ja si predstavila. to vždy predstavujem. Joj, toto sú také hrozné veci. Že fakt s niekým chodíš a niekto proste si predstavuje niekoho iného v tej posteli. I could never. Mne raz bývalý povedal Miška. Ale nie pri sexe. Bola. Bola. Vždy pri sexe si pustím filmy pre dospelých, pretože už ma po rokoch má frajerka až tak nevzrušuje. Fú, no to je podľa mňa... Ináč, toto je aj štúdiami dokázané, že chlapci, ženy, čo proste pozerajú veľa porna, tak majú úplne skazené predstavy, že o tom, ako to funguje, ako tá žena vyzerá, vieš, lebo tam sú väčšinou také dokonalé. A potom presne sa im toto stane, že prídu do styku s nejakou normálnou proste ženou, žiadnou pornoherečkou, neviem čím. A sa im to nepáči, alebo že proste musia si dať tabletku, Tak, alebo lebo si tam pustiť porno. crazy. Tak lebo tam všetci vo v porne striekajú, všetci sú tam ceckaví. Dokonalí, oholení najlepšie. Wow! Tam hodinu a všetci vládzu, realita 5 minút, domov! Moja sestra mala raz jedného chalana, čo proste sa boskávali a on sa spravil. Čo? Pozdravujeme Mišku. Ahoj. Akože mala som chalanov, podľa mňa reálne každý môj frajer, až na posledného, si pri tom pustili. Fakt? Akože väčšinou, Čo? no že proste sme zvykli pri tom pozerať. Ja nikdy. Akože za mňa, Ale podľa mňa počasie mi to začalo potrebuješ... vadiť. Podľa mňa po nejakom čase potrebuješ tam robiť nejaké nové spicy experience Áno, veci. radšej si Áno, kúpte kúpiš hračky. Áno, ale proste toto je také, neviem, trápne. Predstav si, že idem a pozerám pri tom video, jak je niekto iný. Do boha, chce kúkať na inú čaju? Ty S inou more, čajou. Anime. Hentai! Kámo, keď som bola malá, tak to bolo moje prvé porno. Moje zo, Tento. ale nie. Čo? Mohla si toto. Spal som so svojou triednou učiteľkou. Kámo, Neviem, čo učiteľku oni- máš Tak my sme tak- mali takú Ale veď- učiteľku na strednej, ktorá Na strednej. spávala so svojimi žiakmi. Neviem ako vy, ale moje učiteľky mali buď fúzy, buď boli veľké, alebo proste staré. Ty vieš o koho. Vypípaš to tam, poviem ti. No. Pamätáš si tú takú brčkavú angličtinárku?
Aha, a tá bola mladá celkom. Áno, ale tak ona spávala s polovicou strednej. Pískalo sa to po škole. Ale to potom, keď sa o tom dozvedia To je iní prúser. učiteľia, tak to ťa už Ale- nemôžu zamestnať ako Nie, učiteľ. ty by si, že vraj proste už nemôžeš vôbec robiť s deťmi. S deťmi ešte Ale fakt to to už na som No strednej dobre, škole. už aj keď je to na základnej strednej škole, stále sú to deti. Na základnej, poď už po Bo- 13. Áno, 13. 12 bolo! 12. Dneska Prede už sa nejde. Dneska sa naučíme. Dneska sa naučíme, ako fungujú pohlavné orgány. Martuško, poďme to už skúšali v kabinete. No proste, fuj. Ja si neviem predstaviť, že by som aj keď som bola mladšia, ani by mi nenapadlo v hlave spať s učiteľom. Taký slízky 40-ročný chlap, čo proste má doma rodinu. Teraz musíme sa pozrieť na to, akože z pohľadu toho chalana, ktorý sa vyjedal s tou učiteľkou. Ale tak až bola taká, ako vieš, ako taká... Ako, Bola taká mama taká úplná, taká bomba. Akože z hľadiska z jej je to úplná žapič, ale z hľadiska týpka proste, keď došiel do triedy a to Vole. povedal, tak proste bol boss. Proste nahrad. Založila som si na Tindri účet, len aby som videla, či tam nie je môj priateľ. Valid. Podľa mňa to je OK. Valid. Môj Len- bývalý ale že na go Tindre. girl. Go girl. Ale urobili by si svoj? Alebo fake Tinder? Ja som si urobila fake a len kvôli tomu, aby som videla, nie frajera, môj frajer ho mal, ale aby som videla, že koľko mojich známych v okolí napríklad má Tinder. A boli tam aj takí, čo sú zadaní. No, takže menujeme, zoznam. Bol som u svojej frérky, ktorá má mačku. Keď som od nej odchádzal, tak som mu nechiac prešiel autom. Spanikáril som. Naložil som ju do kufra a ona si dodnes myslí, že ušla. Toto by mi uhral. svedomie. Inak videli ste Týpek ten, to uhral, podľa videli mňa. ste ten film, čo toho psa, on je vtedy globtou kopol, ak sa to volá. Kámo. No neviem, neodišli. Pár nenormálnych aktivít. Nie. Tam spadlo na psa klavír. Fú, ja by som nevedela prežiť s tým, že niekomu zrazím domáceho miláčika. Predstav si Kurva, reálne ale- to, že niekomu... A teraz priznal by si sa? Yep. Asi by som tiež povedala, že ušla. Ježiš, nie, pred chvíľou to ešte bola. Bola sa so mnou rozlúčiť. A ešte by si bola ty za hrdinku, že by si jej kúpila novú mačičku podobnú. Kokos, ja teraz fakt rozmýšľam, že či by som sa priznala, alebo nie. Ja nie. Ja by som sa nepriznala. Ja by som nevedela zaspávať, keby takomu prejdem sa. To Moja moje- mama prešla na Ja by moje som sa mačky. asi rozišla s ním. Fakt, kvôli tomu, že si prešla mačku. No mne keby krémeš a prejde feeling, No, tak mu akože prejdem, to prejdem je ho tiež. súčasť rodiny, pretože niekomu zabijú, že sestru, alebo ja neviem. To je ako pravda niekoho zase, dieťa, no. vieš, že to je také, že To je povedala by som, pravda. že vieš, je to v pohode, rozídeme sa, To je hej, ale pravda. prešla som ti mačku, no. Ja si predstav, že sa pohľada teba. A tú mačku som ti prešiel ja. A je vzadu v kufri stále. Fuj, veľmi hnusné. To je Toto akože, ak sa naozaj stalo. Fú, aby si sa v pekle obracal, ti odkazujem. Vždy, keď som na intráku, tak sa robím, lebo sa mi nechce učiť. To som aj robila. Valid asi. To bolo, na čo sa budem učiť? Ale to robím aj teraz, som v robote, nechce sa. Ja tiež nemám čas medzi No, petentami skoro. rýchlo na záchod. Rýchlovka. Koľkokrát do dňa? 8. Fú, mala som obdobie, že aj 8, no. Fakt? Kokos. Ty koľko? Ja som to 5 dlho nerobila. Tak ale ty si teraz zomrel. A ja som frajerka. Čo a mňa to ani nenapadne. Ja som poslednú dobu tak vyždímaná. Fakt? My sme mali obdobie, že ja skoro mesiac a pol my sme ani nespali spolu. Čo? Ja som proste bola úplne kávo. Akože ja keď som nespala týždeň alebo 2, tak už som sa pýtala, či má inú. Počúvajte, túto poslednú som tam nechcela ani dať toto priznanie, len Sofia to našla a povedala, že to tam chce dať a chce sa k tomu vyjadriť. Toto je úplne super, mne sa veľmi páči, takže ideme na to. Raz som zjedol svojho... Ešte. To sa nedá ani seriózne prečítať. Raz som si... Zastriej to, prosím ťa. A was tu tam tu Na trikrát. Raz som zjedol svoje hovno, keď som mal 8 rokov. A čo chceš k tomu povedať? Čo ťa k tomu donútilo jesť svoje hovno? Detská zvedavosť. Mňa to zaujíma, alebo čo celé lajno zjedalo, alebo iba prstom okoštoval ako onu Nutellu. To som chcela vedieť, že či ho bral zo záchoda. Alebo na ruku sa vysral. To je crazy. Mňa v živote by nenapadlo ochutnať svoje, akože Dobrá, ale- cikať ani to druhé nič. Dobre, ale akože prečo? Ja sa Podľa pýtam, mňa prečo? toto spravilo, ale veľa ľudí. Že podľa mňa skúšal veľa chalanov si ochutnalo skúšal. svoje hovno. Napíšte do Podľa mňa komentára. už keď chalanci okoštovať svoje spermie,
Tak keď bol malý, určite nemal problém ukoštovať svoje hovno. Fuj, ale to smrdí. A zober si také týždňové, že sa nevieš. Môžeš už. Dobre. Ukončujem toto krásne video. Zvrhlo sa to celkom. Takže čaute. Bye. Mám manžela už 10 rokov a stále nevie, že som bola chlap. Roberto! No ja som mal väčší, keď som bol chlap. Môj partner si myslí, že som o 2 roky staršia a už sme spolu 4 roky. Ja som bola s chalanom, ktorý mi povedal, že má 22 a potom som zistila, že mal nejakých 27. Akože ja nepoznám babu, ktorej, že nepísal. Asi. On sa vraj vyspal s 15-ročnou babou, ktorej otco vlastne nejakú tú vec, kde sa bijú, aby sa tam dostal. Ale to som iba počula, možno to nie je real. Rozišla som sa s ním cez SMS-ku zatiaľ, čo spal vedľa mňa. Iba ráno si nájde iba, ahoj, dobré ránko, láska, iba prečítaj iba ty. Každú našu hádku som potajomky nahrávala. To som robila aj ja. Čo? Moja najlepšia kamarátka nevie, že som jej zničila vzťah na schvál. Bieda. Na čo toto robíš? To sú aj také tie baby, vieš, že Ale keď je ich veľa, vieš, že ono to je... príde tvoj frajer a ona. Ahoj. Bože.